Takže zdraví ďalík ja pri ďalšom update e na skúškový challenge a ak sa ti náhodou zdá, že som nevyspatý, tak áno, už je to tak asi 32 hodín, čo som nespal. A minulosti ste chceli patkania, tak počkaj si. No kým vylazaj. Proste zo špo, Proste zo spolužia, ako sme strašný trotli, A my sa začneme na dneskajšiu skúšku, čo bola dneska spodnikových financií Sme sa začali učiť, kedy? o druhej v noci, ak taký retardí proste, on najprv hovorí, že to je ľahúčké, to je za chvíľku naučené, potom už zrazu dve hodiny, potom zrazu 3, 4, 8, 9 a zrazu píšem skúšku školu a ani som spať nestihel. Takže zdravia ja spadkaň. No, a táto skúška proste bola celá srandovná. Proste ak retardí som teraz som to povedal, proste som nespal ani jednu minútu. Ďahal som to až proste do tej pol deviatej, potom som šiel na autobus rovno do školy. A aká bola tá skúška, to ti nepovím. Hm? Odkiaľ niečo sme tam vysal, že obudil kvôli tomu. Proste pár otázok tam bolo, príklady som, našťastie mi sadli príklady, tomu, až neverím, že mi sadli príklady, som úplne sa natešený, že ty vole, normálne aj príklady budeme vedieť, Te 20 bodov zo 70, už mi chýba iba 15 teórie. Tak som dačo napísal, proste som sa rozpísal slohová práca normálne o hovadinách. Čo mi napadlo, to som písal, hlavne aby to bolo zapísané celé. Tak som si išiel a dúfam, už je z toho výsledok, to, za dve hodiny to bolo opravené, 60 ľudí za dve hodiny opravili, ja kúkam, že to čo ste dali? Takže ešte som, ešte som, ešte som to nevidel, som si nechal pre vás do videjka. Nech to máme to prekvapenie do videjka, chápeš? Prepadka. Takže výsledky až potom, zatiaľ si povieme o ostatných skúškach. Medzinárodný obchod, ako som predpokladal, e, e, nevyšlo to vôbec. Proste celé zle. Napísal som tam na ešte menej bodov, ako tú prvú písomku. To je parádna oprava, že? Opraviť si na menej bodov, ako som napísal pôvodne. To je fivko štýl čau, takže môžem celé prenášať. To je, to teraz nebudeme ale riešiť, to riešime až o rok, až o rok tu budem úplne nadávať na všetko. Lebo o rok ma čaká ten debilný predmet, že patka, nie? To už sa aj vy nedožijete toho. No, to je smutné, že? <laughs> Nemu mu to je jedno. <laughs> Ďalej sú výsledky z tej štatistiky, čo som hovoril, že mám 9 15. Ja som sa na to pozeral. Všetko krásne, krásne všetky postupy. A ja jak retard tu hneď na začiatku, hneď na začiatku, tu zle spočítam proste nejaké číselka. Tam mi je už túto červený, vidíš, tú červenú mi že to je zle. A to sa ťahá, to sa ťahá až do konca písomky. Takže ja som proste zle, krásne vzorec som napísal, správne. Všetko som označil pekne, správne, ak má byť. Keď som dostal písanku do ruky, som to hodil do, do kalkulačky a vychádza úplne iné číslo, ak tu mám. Ja neviem, čo som robil. Spal som 50 minút, ale aj tak, tak to, čo som spravil? Dvakrát som to kontroloval po sebe, lebo som vedel, že tu to nemôžem spraviť chybu. A ja, Greta, tam tam spravím. To je ale úplne jedno, hlavne, že som prešol. A môžem ísť útorok na skúšku, to bude posledná do štatistiky. Pondelok ešte účtovníctvo. Takže vlastne ma čakajú už iba tieto dve skúšky. Pondelok útorok. A mám to konečne z krku vlastne ešte to poistovníctvo, že? Z toho tiež dneska výsledok. Stále mi neodpísal na mail, takže neviem, či mi dá EVX alebo dám mi nejaký náhradný. Ideme sa na to pozrieť. Aj na tie výsledky z podnikových financí a aj na tú teóriu ty kokos poistenia. No, však kút Viem, že ste nervózni z toho aj vy. Toto som robil naposledy tý kokfu kedy. Minulý semester, ježiši, takto do videa, ja to si pamätám. No poď na to. Podnikové financie, to je proste... To nemôžem nespraviť, to nemôžem... To, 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 to ne. Prvá skúška, to vlastne moja prvá skúška, ako keby. No otváram to. Ježiši, no termín hodnotí, no, no ponad. Ešte som to nevidel, hej. Ešte som to nevidel. Máme tu, no. Máme tu Evix z toho poisťovníctva. Evix mi tam dala proste, napíšame mail, že ne, ani, ani mi neodpísal na mail proste. Sere úplne na mňa, úplne sa mňa vysrala. A dala mi tam Evix ako díky broňa. A teraz prichádza... Patka, nejaké ste nervózne, až mi písomku. No ale... Tô písomku mi nežerte. No. Podíkuj financie. Nebudem zdržovať, ježiši, patka, je tam D, jak debil, klasika. Nie ani Ečko, čo je paráda, ale tak som to... Viem, mohol som to je lepšie, je mi to jasné, ale dečko je parádička, čo? Ako... Ako kdo by neberal dečko, to je výborná známka podľa mňa. Všetko lepšie, ak EVX je parádička. Že patka, čo na to poviete vy? To není nájdenie. <laughs> no ale tak prvá zmuška by bola za nami, je tu ešte EVX z toho poistovníctva. Proste, každý sa znamená, tak pôjde na opravný, I Ja to ešte chcem pozrieť, či je opravný, lebo keď bol opravný do ďalších týždeň, tak ja na, ja na to idem, lebo to je a výzva, všetko rad pred Vianoc. takže pozrieme si, kedy je ďalší teori te ďalšia teória poistenia, počkaj si, 7.1. až do faka, to budem ešte v januári skúškovať. <hým> to som nechcel, to ja som dúfal, že ešte v decembri bude nejaký termín. Ježiši Kriste, to som posral. Tak sa teda teraz teda zahlasujem na 7. 1. január. Odhlasovanie, dokedy sa odhlasí ja aj neviem, ja sa tam prihlásim, čo budem, je tam ešte 15 miesta voľného. Bum, 7. ešte 7. január sa budem zdržovať. Tu to neskončí toto. No dám, že to by bolo všetko. Medzinárodný obchod o skúšku menej paráda, že môžeme sa vytešovať. Zajtra nemám skúšku, odskúšku menej, nie život krajačí, že? a ďalšie rok mám vácej, to ma zabije. To ma zabije, patkali by teraz šťastie jedno. No ja tak držte paláce, útorok, ja potom to už snad skončí, až, až, až v januári pokračujem, ale to je pohodičke. Pondelok, útorok, ja sa dneska vyspím konečne, ty však poje sa na mňa, Pojes sa, povie sa na mňa. Patka do rúžova pekne vyspatý, a toto vyspatý do, do, čorna. Tak ja som rád, že som dal to pod, tie podnikové financie. Ježiši, kde je taký agresívny? No a ja som mu tam nakreslil pekne motýlika, jak sa patrí na podnikové financie. Dávali také pečiatky na papier vždy, aby vedeli, že to je akože môj papier, že som ho vyťahal napísomka, nemal som ho predtým pripravený, tak dali pečiatku motílika. a ja som mu tam dokreslil kamaráta, a nejakého má. Viete, podnikové financie a bez kreslenia to by neboli podnikové financie predsa. Tak ľudia, majte sa pekne, držím aj vám palce na tých písomkách, čo budete teraz pred Vianocami. Snáď sa vám zadaria všetky, lepšie ako mne. Tak všetko odo mňa. Majte pekne, ľudia sa, sa a patka a môž tá sa ipnúť, keď tam máš tak dobrá cvičená už. Bum. Bum, čo si, jak. Bum. No čo, vy ti to už slabšie. Dobrý si. Ty si to obrizal. Ty si to ma